Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka. Tentokrát tu máme skryté miesta v Robloxe v Brookhavene. A začneme s tým, že spavneme si nejaké autíčko a pôjdeme si kúpiť nejaký barátik. Začneme takým trošku väčším baráčikom na začiatok. Konkrétne na 33. A dáme si tento najväčší. Lebo ako je tam ešte tento ešte je dosť veľký, ale tam sú proste všetky skryté miesta skoro úplne rovnaké. No tak zaparkujeme si do garáže autičko. A začneme s tou garážou. Tu sa nachádza časť bazéna, je tu vidieť. Na toto miesto sa dá postaviť auto a auto sa proste hýbe. Táto časť neviem, na čo tu je taká voľná, ale tu máme fitko. Dosť zvláštne sú tieto okná, ktoré sú takto proste vynechané. Proste keď sa zastrú, tak sa zastrie iba táto časť, keď sa zamknú, tak sa to zamkne a zastrie celé, no také divné. Presunieme sa teraz na opatru vyššie, kde sa nachádza kuchynka, ktorá je dosť malinká. Nachádza sa tu potom obývačka s telkou a na ďalšej strane tu máme hneď knižnicu s počítačom a tu sa nachádza bazénik. Ešte tu sú chodové dvere. Teraz presunieme sa do prvej spálne, takže spálna číslo 1, spálna číslo 2, kúpeľka číslo 1, dosť malinká, ale pre tie dve izby dostačujúca. Presunieme sa o patru vyššie. Nachádza sa tu taký pekný kútik pri funkčnom krbe. Zase s obrovským balkónom. To zase funguje na takýto debilný spôsob, ale to nevadí. Ďalej sa presunieme. Sa tu nachádza kúpeľka číslo 2. A na tomto mieste sa nachádza hlavná izba, ktorá má veľkú spálňu, veľkú kúpeľku, veľký šatník, obrovský. Tu máme ešte sprchu a tu dáme vécko a dvojito umývadla. Teraz si tak hovoríte. Kde sa nachádza safe, keď na záchode není. Tu není. Nikde tu není. Tak. Pozrieme sa ešte do jednej izby. Tu je spálna číslo 4, keď sa ráta aj hlavná. Tu máme spálna číslo 4. Máme tu k nim aj lehátka. Mohli byť otočené smerom k bazénu, ale to nevadí. Tu táto spálňa je taká pre hosti najlepšia, keďže má schodíky priamo k baru a k vonkajšiemu gauču a posedeniu. Má tu samozrejme si môžeme zapať takto, že bude kúrica z toho. No a dostaneme sa k tomu safeu. Safe sa nachádza úplne na začiatku, tam, kde sme začali. Takže jediné, čo stačí, je spraviť. Dostať sa do tejto časti. Otvoriť baťoch. Nájsť spacák. Položiť ho na zem. No ale nie každé miesto to má tak dobre spravené.
Teraz klikneme si na to tlačítko otvoriť. Tak, otvorilo sa nám toto miesto. Máme tu trezor. Otvoríme, vyberieme. Rozdáme. Trošku komplikovanejšie sa sem dostáva, ale nevadí. No a tu je tá posilka, v ktorej sme boli. Tak, to je z dnešného videjka všetko. U ďalšieho videjka. Čau.